musia mať účes ako my. Pani, neutíkajte. Prosím vás. Takže, kto chce odvahu? Tak. Ja by som teda. Hudobného hostia, pokiaľ je rady a pokiaľ sa na to cíti, tak nech nám dá vedieť svojim príchodom. Tady se jeden hlásí! Je tu? Tak co, pane doktore? Co, pane doktore, jak to jde? Takže pán doktor, že pripravený, ale sadnite si, počas pán doktor zabíte. Ešte niekto náhodou nejaká speváčka, alebo niekto takto, čo by si... Zase rád zaspieval na mikrofón, alebo takto. Nie, náhodou nejaká basa by sa tu nenašla. No. A to ďalší pán doktor sa sú mať gitarou. Suník si sáčko, ne? Suník si sáčko. A paruku. OK, tak myslím, že ešte niekto? Alebo nie? Pretože je to skutočne špeciálna vec, špeciálna chvíľa. To sme ešte v živote, v našej kariére nerobili. Aby sme rozšírili skupinu teda takto. A ďalších členov. Takže vás poprosíme na veľký potles, pretože sú to skutočne amatéra, lajci. Tak my sa ešte pomaličky budeme chystať, pretože tá príprava je skutočne náročná na to, ako keď idete na operáciu, tak samozrejme čo? Umyť ruky. Nájsť pacient. Dobre, a tak ďalej, takže kábel, gitara, naladení sme, prosím vás, pane doktore. Ještě ne, povídej něco! Jeden. Zbytočne nám tu rastú palmy, to sa dívať na mojom žargone hovorí, že sa pôjde spomaluje, tak poďme. Inak všimnite si tú podobnosť tých dvoch bas-gitaristov. Áno. Tak, skutočne špeciálna pesnička. Je to pecka, dúfam, že sa vám to bude páčiť, pretože ten song sa volá Can't Buy Me Love. Can't Buy Me Love.
medzi vás, takže, ale aby sme to